Takže sme tu priamo na tribúne, takže ak budete dnes počuť niekoho, tak nie je to žiaden spolukomentátor, keďže chalani naozaj tí, čo tu nie sú, chceli odpočívať a nechceli sme ich ťahať takmer 2 hodiny na zápas, takže dnes som tu sám, verím, že to so mnou zvládnete, ale určite tu budete mať aj sú profesionáli, čo je netradičné na 4. ligu, takže sa živia len a len futbalom a prišli sem práve aj s trénerom Ladislavom Cicekom. Teraz nebezpečný center, ale opäť domáci odvratili. Kristián Bari si to chystá na ľavačku, aj to zasekne, je to gól. Je to gól. Domáci Oravčania asi nevedeli, že si musia dať pozor na ľavačku Kristiána Bariho, ktorý je teda prvým úspešným strelcom v 7. minúte. Ideme do vedenia. Ankara. Tam už je Artur Batista Machado, ale aj Šošoni, ktorí okamžite získajú loptu. Teraz pekná kombinácia. A gól. Teraz si to už Lukáš Prokop nahradil. Krásna naražačka s Mírom Káčerom. Jednoducho to vyzerá. Ale iba pre Šošonov. Pri lopte spomínaný rodak z Čierneho Baloga. A teraz to domáci nachystali Janovi Mindarikovi, ktorý sa pošmykol, ale trafil to možno ešte lepšie, ako chcel Ozrovna. Chytá sa za zadné partie a to označí len jedno, že má mokré po drese. Rokáčer, neúnavná motorová myč v strede pola a teraz pekný pas za obranu na Sama Kopaska a rýchly break, ktorý áno, napokon zakončí 4. gólom Marcus Traore, ktorý sa ešte nepresadil pred pár minútami, vtedy rovnako dostal loptu na zadnú, ale vedie aj Podbrezova v Podkoniciach 2-0. No a Trenčín zatiaľ najtesnejšie v rámci tých nikeligistov v úvodzovkách iba 2-1. Ale teraz vidíme navýšenie skóre, aké sme hovorili o... Sme radi, že sa tešia domáci priaznivci a že búchajú aj po góle našich chalanov. Sme veľmi radi, lebo však aj Orava je veľmi blízko, však je stále v Žilinskom kraji, takže sme veľmi radi, že tu máme svojich fanúšikov, takže aspoň takto sa zohrievajú fanúšikovia na tribúne. A teraz pekná predniková prihrávka na teraz Stanika. Tešia sa aj domáci, za čo im ďakujeme. Mišo Svoboda, klobúk dole pre touto prenikovou prihrávkou na Tea Stanika, ktorý je po svojom premiérovom góle už dvojgólový dneska. Chlapci, ak chcete byť viditeľní, musíte si to najprv zaplatiť. Teraz, no, dočká sa Timo Hranica, ale dočká sa. Tak napokon 7. gól a typický pozdrav pre nášho fotografa, ktorý sedí práve v rohu, kde sa Timo zdravil. Takže Timo sa napokon dočkal dnes z pozície krídelníka svojho premiérového gólu v tejto sezóne. Ešte asi nechá posledný útok pre Patrika Baleju, ktorého stíhal síce domáci stoper, ale Paťo tu poslal hneď z prvej, tak ešte posledný útok Šošonov, Marcus Traore. Tak napokon ešte gól. Samo si dáva ruku ako prvý s domácim Pikošom. No a tento presný zásah, exportný gól na 8-0 od Sama Ďadka ukončuje tento zápas 3. kola na Orave medzi domácim 4. ligistom TS Sokol Zubrohlava a MŠK Žilina, takže Šošoni napokon po 8 presných zásahoch postupujú jednoznačne a očakávanie do 4. kola Slovnaft Cupu.